Ochorenia pečene. Mononukleóza. Mononukleóza je infekčné ochorenie. Môže spôsobovať malé epidémie v kolektívoch, prenáša sa slinami, krvou a pohlavným stykom. Inkubačná doba je 4 až 8 týždňov. Príznaky mononukleózy: únava, malátnosť, bolesti hrdla, horúčka, nechutenstvo, zväčšenie lymfatických uzlín na krku, prípadne aj v podpazuši, zväčšené bolestivé slinné žľazy a u niektorých pacientov sa môže vyskytnúť kóma. Diagnostika. Lekár pri vyšetrení nájde zväčšené lymfatické uzliny na krku, červené hrdlo, biely povlak na mandliach, zväčšenú slezinu a horúčku. Laboratórne vyšetrenie krvi ukáže zvýšený počet a atypický tvar bielých krviniek, zvýšené pečeňové testy a prítomnosť protilátok proti Epstein-Barrovej vírusu. Liečba. Špecifická liečba infekčnej mononukleózy neexistuje. Liečba je symptomatická. Podávajú sa látky znižujúce teplotu, zmierňujúce bolesť a zápal hrdla. Ak je mononukleóza sprevádzaná bakteriálnou infekciou, podávajú sa antibiotiká. Pri hroziacej obštrukcii dýchacích ciest sú indikované aj kortikosteroidy. Doporučuje sa pokoj na lôžku a dostatočný príjem tekutín. Hepatitída C. Prenos. Vírus hepatitídy C sa prenáša prevažne priamym kontaktom s krvou. Možnými spôsobmi prenosu sú pohlavný styk či prenos z infikovanej matky na dieťa počas tehotenstva alebo pôrodu. Používanie spoločných injekčných striekačiek pri používaní drog. Až 60% nových prípadov nákazy pochádza z tohto zdroja. Príznaky. Nebezpečenstvo ochorenia spočíva v jeho bezpríznakovom priebehu, ktorý môže trvať dlhé roky. To spôsobuje, že sa ho vo väčšine prípadov podarí diagnostikovať až v pokročilých chronických štádiách, keď dochádza k závažnému a už trvalému poškodeniu pečene. Proti hepatitíde C zatiaľ neexistuje očkovacia látka, na rozdiel od A a B. V súčasnosti sú však dostupné lieky, ktoré pri včasnej diagnostike môžu väčšinu pacientov úplne vyliečiť. Diagnostika. Pri podozrení na ochorenie hepatitídou typu C je vhodné obrátiť sa na svojho praktického lekára. Prvým vyšetrením na zistenie prítomnosti infekcie je stanovenie prítomnosti protilátok proti vírusu hepatitídy C v krvi. V prípade pozitívneho výsledku je pre potvrdenie prebiehajúcej infekcie potrebné zrealizovať špeciálne vyšetrenie na priamy dôkaz prítomnosti vírusu v krvi, ktorými je možné určiť aj jeho množstvo a genotyp. Liečba. Liečba akutnej hepatitídy C spočíva v režimových a dietetických opatreniach. V prvých dňoch sa odporúča pokoj na lôžku. Tradične sa používajú v liečbe aj vitamíny a rôzne hepatoprotektívne látky. Ich efekt sa na priebeh akutných hepatíd však nebol jednoznačne potvrdený. Pri chronickej hepatitíde C sa stala štandardnou kombinovaná liečba pegylovanými interferónmi alfa a ribavirínom. Touto liečbou je možné viac ako polovicu infikovaných pacientov zbaviť vírusu a úplne ich vyliečiť. Dĺžka liečby závisí od genotypu vírusu hepatitídy C. Pri genotype 1 sa odporúča liečba po dobu 48 týždňov, pri iných genotypoch 24 týždňov. Ribavirín je antivirotikum so širokým spektrom antivírusovej aktivity.